Pekné nedeľné odpoludnie v Nových Zámkoch. Dnes pokračuje tak ako na ďalších 5 štadiónoch Tifos Extraliga svojím druhým kolom. Nová sezóna 2021 a 2022 priniesla predvčerom úvodných 6 kôl. Ani Nové Zámky, ani Liptovský Mikuláš, ktorého hráči práve vykorčulovali na zimnom štadióne na ľadovú plochu, nezískali prvé body v sezóne a preto sa o to pokúsia práve v tomto stretnutí. Zľava nám teraz nabehnú do záberu aj Nové Zámky, ktoré prichádzajú zo svojej šatne priamo pod fanklubom, ktorý to môže naplno rozbaliť. V Nových Zámkoch po 1,5 roku, čo na extraligové stretnutie diváci nemohli. Máme už zostavu, v ktorej nastúpi hostujúci tím. V bránke dostáva priestor brankár Vošvrda, ktorý to nemal ďaleko z Popradu do Liptovského Mikuláša. To je kvalitná posila pre Liptákov pre touto sezónou. Krídlo bude chrbát v tomto zápase Patrik Kozel, v prvom útoku Alexi Vartinen a Sameli Ventele, vzadu a vpredu obdržálek Hovorka a Paločko. V druhej formácii Salia Kuráli, v útoku Jurik Valega a Michalík, v tretej formácii Mezovský Ilenčík, v útoku Uhrík Urbán Kriška a v štvrtej formácii je Kalousek s Petrášom a Haluškom a napísaný s 91-tkou aj obranca Krempaský, trénerom je Milan Jančuška. Na tom sa nič nezmenilo. Poďme sa pozrieť na Nové Zámky zo pár mien, ktoré tu v minulosti nastúpili, sme počuli už na súpiske Liptákov. Tentokrát však premiéra Tipos Extraligy na domácom ľade švédskeho gólmana Christiana Engstranda s číslom 31. Krídlo bude chrbát Jakub Lackovič, v prvej obrane Matúš Holenda a Andrej Hatala. No a americký útok Austin Fairley, Robbie Jackson doplňa s 92-kou Martin Mišiak. Ostatní sú tak, ako ich vidíte. Tomáš Klempa, Juraj Šiška, Patrik Števuliak, Jegor Kurbatov, Martin Barto a Tibor Varga a Richard Ondrušek, Nikolas Fereni, Ferdinand Todt. Juraj Šiška posiela spod zobora, sa gólovo uviedla. Už v prvom stretnutí Juraj zaznamenal 2 góly, ale nakoniec to Novým Zámkom nestačilo. Gergej Majoroš je trénerom domáceho tímu aj dnes. Vypočujeme si hymnu Slovenskej republiky. Tu máme aj štvoricu rozhodcov, ktorá povedie toto stretnutie. Peter Ševčík, Vladimír Fridrich, nad čiarami im pomáhajú Michal Orolin a Filip Crman. Teraz sú už predstavení všetci najdôležitejší aktéri tohto duelu a my sme zvedaví na to, kto získa prvé body. Možno to pravda, že budú oba tímy v tomto stretnutí, ak by sa duel skončil nerozhodne po riadnom hracom čase. A tu už máme tabuľku, v ktorej teda zatiaľ aj 8 Nové Zámky, aj 10 Liptovský Mikuláš sú bez bodu. Oba týmy, ako som spomínal, inkasovali po 4 góly, či už to boli Nové Zámky v Michalovciach, kde Bíci prehrali 3-4, alebo to bol Liptovský Mikuláš doma s Popradom, ktorému podľahol 2-4.
Mišiak sa okamžite pokúšal vysúvať jedného zo svojich amerických spoluhráčov, bol to Fairley, tomu korčuloval na osikl ziska, ale nakoniec táto akcia neskončila ešte prvou strelou na bránku v zápase. Nakrátko sme videli práve Austina Fairleyho v detaile, jedna zo zámorských posíl, od ktorého si pochopiteľne v Nových Zámkoch sľubujú produktivitu a preto dostáva priestor hneď v prvej formácii. Juraj Šiška úspešný na vhadzovaní, kombinácia s Ligasom v obrane a dopredu môže ísť Nové Zámky cez klempu, ale tamto Liptáci poriadne preústili okolo červenej čiary a môžu sa dostať do prvej šance. Veru musel zasahovať poprvýkrát Christian Engstrand. Takže prvý zákrok aj tohto švédskeho gólmana, ktorému zatlieskali diváci na zimnom štadióne. Rodák z Linköpingu, 184 cm vysoký 32-ročný gólman, teda s prvým zápisom v tomto domácom dueli. Medzi tým hádzovanie už hodené. A pokus Nových Zámkov, rýchly prechod do útoku, avšak Liptáci to pribrzdili, ešte Števuliak s pukom na hokejke. Druhá formácia Nových Zámkov, ukazuje sa Ligas, ale teraz nedostal prihrávku a výborne zasiahol v obrane Salia. Oba týmy majú druhé formácie na ľadovej ploche. Tuhý boj o útočné pásmo Nových Zámkov, teraz vyhrali Liptáci. Jurik dobre zapracoval proti svojmu bývalému týmu a opäť pri puku snažil sa vysunúť spoluhráčov, konkrétne Michalíka, ale už teraz odchádza striedať. Juraj Jurík, bývalý kapitán Nových Zámkov. Zaujímavá konfrontácia hneď zo začiatku súťaže aj pre neho. Za nami je zaujímavých úvodných 90 sekúnd. Varga môže hrať. Ešte stále Varga v rohu koziska, ale už tam sú Liptáci. A fínska defenzívna dvojica, Sameli Ventele, Aleksi Vartinen. Opäť môžu ísť dopredu hostia, takýto oblúčik, ledva, že sa nedotkol konštrukcie. Teraz tvrdo narazil Adam Haluška na mantinel, ale odkorčuloval na hrácku lavicu. Rope Rejny, to už máme obrancu z tretej formácie Nových Zámkov, spolu s ním je tam Ferény, ale pri puku Ilenčík. Dopredu sa snažil preštrikovať Uhrík, zatiaľ zastavený Ondrušekom na červenej čiare, Knižka bojuje. Ešte stále Uhrík, ktorého podporuje Urban. Nakoniec to bol Michal Uhrík, kto udržal puk na hokejkách hostí, ale teraz už na opačnej strane. Opäť Bíci. Individuálny pokus Holendu. Nekompromisne tam nakorčuloval Filip Mezovský. A tu vidíme aj prvý zásah hostujúceho gólmana. Tomáš Vošvrdá si takisto siahol na puk. Na ľadovú plochu prišla aj štvrtá formácia domáceho tímu. Nikolas Ferény. Prepáčte, toto je prvá formácia domáceho týmu. Matúš Holenda pri puku, okamžite vysúva Austina Fairleyho. Fairley hľadal Robyho Jacksona. A opäť Fairley. Jackson. Príležitosť pre Nové Zámky a v zakončení Martin Mišiak. Nebolo to ideálne trafenie puku. Dobre tam zapracovala aj defenzíva Liptákov, ktorá pomohla svojmu gólmanovi. Pozrime sa na túto situáciu ešte raz. S 81-tkou tam dobre hasil oheň pred vlastnou bránkou Aleksi Vartinen.
Juraj Šiška často úspešný na vhadzovaní, teraz ale neúspel proti Valegovi. Poľský rodák Kamil Valega je druhým centrom Viktorského Mikuláša a teraz si pripísal úspešné vhádzovanie. Teraz už Víci. Rozohrávka norského hokejistu Christiana Bula sa nakoniec končí hvízdom rozhodcu a tak sa hra vráti naspäť pred Christiana Engstranda. A tu sledujeme vľavo Milana Jančušku aj s jeho asistentmi Pavel Pavkovček a Peter Pepiš. Peter Lepiš, prepáčte, ako tréner brankárov. Strela Kalovská nepresná. Bull. Haluška zabojoval za brankou, proti nemu Šiška a ešte ďalší z domácich. Štebuliak backendom chcel vyhodiť, ale tam sa dobre postavil Kalousek a Haluška, takže ešte problémy, liga sa pri rozohrávke, opäť Bull. Petráš sa snažil získať puk, nakoniec ho Liptáci majú, môžu ísť dopredu po ľavej strane, tam dobrá práca Štebuliaka proti Krempaskému, ten odkorčuloval striedať. Opäť náročný prechod Nových Zámkov do útočného pásma. Opäť sa pískalo. A po 5 minútach hry je tu prvá reklamná prestávka. Je tu teda príležitosť trošku lepšie sa pozrieť na hráčov, ktorí posilnili jeden či druhý tým. Tu máme Christiana Engstranda. Aj so štatistikami, ktoré sú pravda, že ešte len po prvom zápase, ktorý sa v tejto sezóne v Tipos Extralíge odohral pre Christiana Engstranda. To teda nebola víťazná premiéra, ale tento 32-ročný rodák z Linköpingu určite má byť posilou. Prišiel priamo zo Švédska z týmu HC Vita Hesten. V minulej sezóne tam odchytal 20 zápasov s priemerom 2,95 stotín inkasovaného gólu na zápas. Prakticky takmer celú kariéru tento gólman odchytal vo Švédsku až na sezónu 2014-15 a 15-16, keď sa predstavil aj v EBL lige za maďarský Fehervár alebo vo fínskej líge za Team Blues. Teraz prípuku muž, o ktorom sme práve hovorili, ale nahral iba superovým hráčom. Nové Zámky to doslova pretlačili do útočného pásma. Šeliga v súboji pri mantineli. Proti nemu Kryška aj Ilenčík. Hostia môžu rozohrať. Uhrík. Rúfol si proti Reinimu, ale nakoniec neúspel. Všetci piati Liptáci vysoko čakali na rozohrávku supera. Zaujímavé bolo sledovať, ako bolo všetkých 10 hráčov nasťahovaných v jednom pásme, sledujúc rozohrávku domáceho tímu, ktorý sa teraz pokúšalo zakončenie. Tá strela však bola zblokovaná hneď na začiatku celej akcie. Liptáci rýchlo striedajú, krátke svižné striedanie, aby tam stále mali čerstvé sily. Nové Zámky tam zostávajú stále s rovnakou formáciou.
Haločko. Ďalšie striedanie hostí. Prišla strela, ktorá bola opäť zblokovaná. Salia chcel prúdku nahrávať pred bránku, bolo to stečované. Kamil Valega si obkrúžil polovicu útočného pásma, ale potom jeho tým o puk prišiel. Teraz tam nemal kto korčulovať do tejto kombinácie, pretože Nové Zámky už potrebovali vystriedať a tak tam Jackson zostal naľavo osamotený. Juríkovi sa zle odrazil puk. Mišiak. Jeho dobrá práca a nakoniec toho rezultovala až finálna prihrávka, ak zakončeniu už neprišlo. Zaujímavá a odvážna akcia pravého krídla domáceho tímu. Bude sa prvýkrát vylučovať a vylúčený bude domáci hráč. Že Liptovský Mikuláš si zahrá prvú presilovú hru v tomto zápase. Verdikt vidíte, podrazenie. A na trestnú lavicu už odchádza 28-čkou hrajúci domáci Christian Bu. Norský pilier druhej obrannej dvojice spoločne s Branislavom Ligasom. Urban na vhadzovaní bol úspešný, Vartinen. Prihrávka hovorku a strela, ktorej autorom bol Petr Obdržálek, ďalší z hráčov, ktorí v minulosti obliekali dres HC Nové Zámky. A opäť ďalšia prúdka prihrávka na Obdržálka. Martinen. Spečovaná strela do rohu, do ziska. Obdržálek, Hovorka, rýchle výmeny pukov medzi hráčmi na jednej, na druhej strane, až Vartinenov nahodený puk vzal do svojej moci Christian Engstrand. Naozaj veľmi zaujímavo majú Nové Zámky zložený ten prvý útok, ktorý pred chvíľočkou pohrozil. Spomínaní dvaja Američania a 16-ročný Banskobystričan Martin Mišiak, alebo teda rodák z Banskej Bystrice. Teraz je však mysel domácich úplne inde, musia ubrániť prvé oslabenie a jeho ešte presne polovicu. Salia. Kali. A bola tam dobrá práca Števuliaka, ktorý ale paradoxne na svojom štadióne, ktorý pozná, nakoniec poslal puk tak vysoko, že sa dotkol konštrukcie a tak je hra prerušená a vracia sa pred domáceho gólmana, ale aspoň mohli domáci vystriedať. A teda naozaj tá strecha štadióna tu nie je až tak luxusne vysoko, takže toto sa môže stať aj domácemu hráčovi. Ventele teraz udržal útočné pásmo a preto môže pokračovať. Akcia Jurik posúva na Venteleho. Tam bola opäť dobrá práca domáceho hokejistu. Nikolas Fereň vytečoval puk von z pásma, tak Liptákom zostáva už len 16 sekúnd na to, aby ešte predsa skúsili v presilovke ohroziť Christiana Engstranda. Ligas. Ďalšie vyhodenie cez všetky čiary, o ktoré sa teraz postaral Šeliga. V tejto chvíli Bull naskočil na ľadovú plochu, okamžite išiel na striedačku, aby pustil ďalšieho spoluhráča do hry. Víci chceli hneď zaútočiť, potom ako sa skompletizovali. Ligas. Na prihrávka, ale Jackson na ňu dosiahol. Ďalší
ďalšia nepresná prihrávka, tentokrát od amerického hráča na Hatalu. A tu sú liptáci. Martin Krempaský spoza bránky. Kalousek odblokoval supera pre Petráša. Hatala. A tu je spomínaný, talentovaný 16-ročný hokejista Martin Mišiak, ktorý si predtým dovolil, teda odvážnu vec aj na seniora. A teraz obstreľujú liptáci superovú bránku z jednej aj z druhej strany. Ešte Mezovský trošičku pozdržal akciu. Opäť bojuje pri mantineli so Števuliakom už Šiška. Poriadne dlho teraz dokázali hráči Liptovského Mikuláša udržať puk v útočnom pásme na svojich hokejkách a táto snaha ešte pokračuje, ale po tomto dotyku hostujúceho Tomáša Urbana už nie. Opäť sa bude vylučovať. A opäť bude pomer na ľadovej ploche nevyrovnaný. Opäť si zahrajú presilovku. Hráči tentokrát Nových Zámkov. Tu už vidíme, ako je vylúčený Martin Kryška. Prvý vylúčený hráč hostí v dnešnom zápase. Do konca prvej tretiny zostáva ešte 8 minút a 10 sekúnd. A tu sme sa pozerali na moment, ktorý privodil toto oslabenie Kryšku. Bola tam jeho veľká aktivita v útočnom pásme. Určite ho tréner Jančuška nepochválí za faul v útoku, ale zodpovedá si určite za to, za svoju hokejku a za to, kadiaľ s ňou v tomto prípade doslova šermuje. Tak, prvá presilovka domácich a hostia sa musia brániť. Jackson. Na oslabení obdržálek, ktorý pokrýval túto bližšiu stranu v hľadisku. Holenda od modrej čiary spolu s Jacksonom režiruje túto presilovku. A je tu dobrá príležitosť na zakončenie. Pekne to teraz zahrali aj s koncovkou Robyho Jacksona. Domáci hráči Barto dostáva priestor v presilovej hre. Postavil sa aj na vhádzovanie. Center tretej domácej formácie. Liptáci sa dokázali oslobodiť a preto musí počkať Rope Reiny na čerstvé sily. Ferli. Opäť Rope Reiny. Ferli odchádza striedať, rovnako tak Mišiak. Prichádza druhá presilovková formácia domácich. 50 sekúnd pred vypršaním trestu Kryšku. 7 sekúnd pred prvou sirénou. Pardon, 7 minút. Varga. A strela, ktorá dobre nesadla, na toto si treba dať pozor. Zo strany domácich Rope Reiny takto mohol poslať do breaku súperovho hráča, ale Liptákom sa neodrazil tak dobre puk, aby sa tak mohlo stať. Možno teraz po pravej strane príležitosť a na oskoziska si to zobral Paločko. Prišla jeho strela a nakoniec aj prudká spätná prihrávka. Fuh, trošku krkolomná rozohrávka vo švrdu. Valega proti nemu Bull. Dvaja legionári v slovenskej najvyššej súťaži zvádzali súboj v čase, keď Kryška naskakoval naspäť na ľadovú plochu. Jeden ani druhý tým teda úvodnú presilovku v zápase nevyužili. Ondrušková prihrávka pred bránku, ktorá mala hľadať jedného zo spoluhráčov. Dobre si tam nakorčuloval Ferdinand Todt, ale
Francúzi asi na ňo dali pozor. Opäť to od prípuku. Bol tam trošku neprehľadný moment. Kryška. Dentele. Ilenčík. Dvaja Novozámčania proti trom hráčom hostí. Už je to doplnené z druhého sledu a tak prišla aj strela, ktorú vo štvrta bez problémov kryl. Opäť sa po ľavej strane rozbieha Hovorka. Marek Hovorka, ktorý hral v minulosti aj v Trenčíne. 5 minút pred prvou sirénou. Neúspel so svojím prienikom po ľavej strane. Oba týmy poslali na ľad čerstvé sily a vhádzovať sa bude v strednom pásme. Práve Hovorka sa postaví za hosti na vhádzovanie proti Jacksonovi. Ventele. Nepodarilo sa mu poslať puk za bránku supera. Ligasová futbalová petička veľmi elegantne po tom, čo dostal prihrávku na pety. Ferli dostal najprv dosť priestoru na manévre, ale pri strele mu tam hostia vložili hokejku. Zámky to stále skúšajú. A opäť sa bude vylúčovať. A opäť to vyzerá na domáceho hráča. Ventele podporoval ofenzívu hostujúceho tímu a pritom sa ho snažil zastaviť tento muž, ktorý odchádza na trestnú lavicu. Rozhodcovia odpískali Bartovi nedovolený zákrok. Domáci sa teda budú musieť najbližšie sekundy, možno 2 minúty zaobísť bez centra tretej formácie. A je tu druhá presilovka hostí v stretnutí. Lempa a Šiška sa snažili zabrániť tejto prihrávke, druhý menovaný nakoniec zmenil jej smer. Salia. Balega, dobrá strela, aj zákrok domáceho golmana. Michalik váhal, či to nejakým spôsobom dokáže zapichnúť individuálne, nakoniec bránku obišiel a akcia pokračuje aj s dobrou clonou Juraja Juríka pred bránkou. Do Juraja Juríka nikto nezačal strkať z bielo-zeleného dresu. Určite, že dnes už je teda v roli supera, ale zbytočný konflikt žiadny z jeho spoluhráčov vyvolávať, z jeho bývalých spoluhráčov určite nebude. Pozrieme sa ešte raz. Už sme sa pozerali na poslednú akciu a teraz už na vhadzovaní. Urban so spoluhráčmi ešte zostane v útočnom pásme. Vartinen. Otvára sa mu priestor na prihrávku pre Hovorku. Ten dostal prihrávku teraz a z prvej páli. Rozhodca pre istotu správne prerušil hru, pozeral sa na gólmana domácich, pretože ten puk sa odrazil aj do jeho prilby, aj keď to nebola priamo strela do prilby, bolo to najprv do vyrážačky a odtiaľ do prilby. Napokon môžeme sa na to pozrieť a zdá ešte raz Hovorka, ale pochválime ho určite za tú strelu z prvej. Dostával ťažkú prihrávku cez dvojicu hokejok a tu sme ešte raz mali možnosť vidieť, prečo rozhodca radšej hru prerušil. Martinenovú prihrávku vystihol Števuliak, ktorý zožal potlesk domáceho publika. A teraz na hráčskej lavici hostí Milan Jančuška v debate s Pavlom Pavkovčekom, ktorým sa nepáčilo, ako ich tým v presilovke prišiel opuk a mohla inkasovať, keby Hatala namieril trošku lepšie, tesne vedľa pravej žrtky. V
brankára vo štvrdu. Martinen. Už pomerne dosť dlhý čas na ľadovej ploche. Hovorka prišiel o puk. Je tu Ondrušek. Ondrušek má pred bránou spoluhráča, neprihrával. Veľká škoda pre domácich, že Ondrušek nenahrával Jacksonovi, lebo mohol a mal. V tejto chvíli naskakuje Barto na ľadovú plochu. Liptovský Mikuláš nevyužil ani druhú presilovku v zápase. Jackson. Zalia. Kalousek dostal ťažký puk, ale dokázal ho aspoň sklepnúť pre spoluhráčov. Púl teraz musel pred Kalouskom zahrať. Haluškov backhand. Ešte Kalousek v súboji. A už nové zámky. Traja proti trom. Dobre zapracoval Kurali v defenzíve. A opäť sa píska. Tentokrát to bolo mimo nedovolený zákrok, seknutie, ale mimo toho, kde sa odohrávala hra. Takže som si ten moment presne nevšimol, ale všimol som si, že na trestnú lavicu už odchádza hostujúci Haluška, tak v zápätí ďalšiu presilovku majú domáci. Aj v prvom zápase nových zámkov aj Liptovského Mikuláša sa nešetrilo dvojminútovými trestami už v prvej tretine. Lempa ale vyhnal spoluhráčov z pásma nepresnou prihrávkou. Tebuliak. Tebuliak prenechal Šiškovi. Proti nemu pracuje Michalík, ale Tebuliak pri puku. Už Rejny. A strela z prvej, ktorá nebola zlá. Lempa. Autorom tej strely bol Varga. Opäť Lempa. Rejny. Lempa. A to bola dosť nepresná. Rejny. Lempa. Dvojica hráčov Liptovského Mikuláša stihla vystriedať. Rejny, Jurik mu dobre vložil hokejku do strely. A napokon to je aj Jurik, kto odpálil puk na opačnú stranu hracej plochy. Dobrá práca hokejistu s číslom 51, bývalého kapitána domáceho celku, ktorý následne odkorčoval na hráčskú lavicu. Mišia. Zda najtalentovanejší mládežník tohto stretnutia vo svojom veku celkom určite. Ďalšia nepresná strela Jacksona. A v tejto chvíli sa píska a na ľadovú plochu nastúpil Haluška, aby teda mohol so spoluhráčmi odkorčľovať do šatne. Druhá tretina sa teda začne za rovnovážneho stavu už 5. proti 5, respektíve ešte 15 sekúnd zostáva do konca jeho trestu, aby som to opravil. V prvej tretine sme gól nevideli, napriek tomu, že oba týmy mali presilové hry. Nové zámky Liptovský Mikuláš po 20 minútach 0-0. Pred začiatkom druhej tretiny vykorčulovali domáci hráči na ľad v Nových Zámkoch, kde hostia v druhom kole Typos Extraligy súpera z Liptovského Mikuláša. V prvej tretine sme gól nevideli a tak je stav stále bezgólový. Nové Zámky mali dobrý začiatok do zápasu Michalovcami. Po dvoch tretinách vyhrávali o 2 góly 3-1 v závere stretnutia, ale o svoje dvojgólové vedenie prišli a nakoniec prehrali 3-4.
Presne opačne to mal Liptovský Mikuláš, ktorý začal súboj s Popradom zle, ale v tretej tretine dokázal streliť dva góly. Uvidíme, či teda dnes pôjdu do vedenia domáci alebo hostia. Jeden celok to určite bude. Zatiaľ, čo my sledujeme, šance z prvej tretiny. Aj nepresné rozohrávky, ako v tomto prípade na strane hostí, čo rezultovala šanca Nových Zámkov. Liptovský Mikuláš je v úvode prostrednej časti hry ešte na 15 sekúnd oslabený o vylúčeného Adama Halušku, ktorý už zaujal miesto na trestnej lavici a preto sú na ľadovej ploche iba 4 hráči Liptovského Mikuláša a máme možnosť pozrieť sa aj na štatistiku Tomáša vo štvrdu po úvodnom stretnutí, avizované inkasované 4 góly a jeho úspešnosť teda 87,5%. Aj realizačné týmy sú v tejto chvíli kompletné na svojich striedačkách a tak Jackson vyhral hadzovanie proti Hovorkovi. Ale teraz nedostal prihrávku cez Vartinena, ten mu tu vrátil. A obrovská príležitosť, gól, Fairley. Dokázal skórovať a je tu aj veľká radosť Mišiaka, ktorý mu, myslím, nahrával prakticky radosť celého štadiona, ale najviac sa teší mladučky. 16-ročný krídelník, ktorý dostal aj príležitosť v tejto presilovke. Samozrejme, Liptáci smútia. Pozrime sa ešte raz, ako Jackson premiešal. Tu sa to odrazilo a Mišiak naozaj prihrával krížom cez brankovisko Tomáša vo švrdu pre šťastného strelca gólu. Takže elitná domáca formácia si podelí všetky 3 body za gól a 2 asistencie pripísané pri tomto presnom zásahu. Strelec gólu Austin Fairley a hráči, ktorí si pripísali asistenciu, Martin Mišiak a Robbie Jackson. Po návratu nešťastníka Halušku zostávalo 80 sekúnd. Domácej strane. Tentokrát na trestnú lavicu pôjde práve Christian Bull. Tak je tu blesková možnosť na odpoveď pre Liptovský Mikuláš. V dnešnom zápase jedno seknutie za druhým. Najčastejší verdikt vylúčenia. A tu už vidíme norského hráča, ktorý sedí na trestnej lavici. Vhadzovanie pred domácim gólmanom a príležitosť pre hosti vyrovnať. Tomáš Urban je už pripravený na buli, takisto bývalý hráč Nových Zámkov. Okrem Tomáša Urbana aj Petro Obdržálek, Juraj Jurík a aj Artur Salia zo súčasného kádra Liptovského Mikuláša v minulosti obliekali bielo-zelený dres. Holenda. Martinen a jeho prvá sezóna mimo Fínska. Haločko. Obdržálek. Opäť je tam podobné rozostavenie s Hovorkom pripraveným na strelu.
jeden z najskúsenejších matadorov spolu s hostujúcim kapitánom Martinom Kryškom je Marek Hovorka. Jeden z najskúsenejších hráčov harcovníkov hostujúceho kádra. Číselne vyjadrené. Marek Hovorka 36 rokov, Martin Kryška 37. O tom je tam ešte 35-ročný obdržávok. To najskúsenejšie stále majú Liptáci na ľade. Opäť sa prebudili fanúšikovia na Novozámockom štadióne, ktorí si želajú udržať ešte 50 sekúnd. Tento stáva teda, aby domáci neinkasovali, ale už druhá presilovková formácia hostí pracuje na úplnom opaku. Michalík udržal puk v ťažkej situácii, obdržálek a strela Martinena, s ktorou si poradil Christian Engstrand. To diváci teraz skandujú práve meno tohto švédskeho golmana. Polský rodák Valega sa postavil na vhadzovanie proti nemu Juraj Šiška. Súboj Hatala. A opäť sa bude vylučovať. A bude to Juraj Šiška, to je označený za faulujúceho hráča. Verdikt znie krosček. Sergej Majoros sa teraz pýtal. Sergej Majoros sa teraz pýtal Juraja Šišku, teda chcel sa. Veľmi signalizoval z hráčskej lavice smerom k útočníkovi, že či má zobrať čelič, alebo či to bol naozaj faul, ale Juraj sa na ňo nepozrel a preto táto komunikácia nebola naplnená, ale teraz je tu presilovka 5 proti 3 ešte na jednu sekundu. V tejto chvíli je Bull na ľadovej ploche. Stále veľké nebezpečenstvo trvá a Bull sa hneď zapojil a vyváža puk z obranného pásma. Tak bol poriadne oddychnutý a napumpovaný adrenalínom. Teraz splnil svoju úlohu, ale pozor, pretože Jurík je opäť rýchlo v pásme proti nemu Ferény, šikovne. A opäť to bol Bulk, to vyhodil cez všetky čiary, čiastočne teda odčinil to, že spoluhráčov vystavil dvojminútovému oslabeniu. Dvakrát potom vyhodil puk do ďalšom oslabení z pásma. Hovorka nebol nakoniec rýchlejší ako na opačnej strane Holenda. Paločko, individuálna akcia tohto hráča, veľmi pekne sa preštrikoval. Nakoniec ho ale zastavil domáci gólman. Ten backhand už nemal ani potrebnú razanciu. Prípadne nesmeroval do vyšších poschodí. A sa zrazili dvaja domáci hráči a to otvorilo priestor pre hostí. Urban dobre clonil pred bránkou pri strele Hovorku a je tu ešte veľká príležitosť pre Urbana. Nedokázal skórovať. Barely. V tejto chvíli je už Šiška naspäť v hre a tak sú domáci v plnej síle na ľade. Tomáš Urban uplatňoval svoje fyzické parametre, ale dobre svoju prácu opäť urobil Bull. Šiška.
Jo, spätná prihrávka prešla, obrovská príležitosť, puk presvišťal cez bránkovisko. To bola kombinácia Jacksona s Fairlym, ale na ten puk na záver už nedosiahol druhý menovaný a zatiaľ teda jediný strelec gól. Opäť Fairly pri puku. Aj. Toto je ďalší nedovolený zákrok. Bol tam Milenčík. A proti nemu teda vyštartovali Novozámčania, lebo tamto chvíľu vyzeralo, že tam Milenčík nechal koleno, čo by bolo veľmi nepríjemné pre Fairlyho. Pozrime sa napokon na to ešte raz. Všetky doterajšie fauly boli... No, veru. Pozrime sa, čo odpískajú rozhodcovia. Je to faul koleno. A nečudo, že teda Fairlyho ako ofenzívny pilier si domáci chránia, ale teraz sa veľmi rozčuluje hostujúci Artur Salia. Nič to však nemení na tom, že Matej Ilenčík sedí už na trestnej lavici. No teda dnes sa v dlho v rovnovážnom stave nehrá. Tentokrát si presilovku zahrajú domáci a majú možnosť odskočiť superovi na rozdiel dvoch gólov. Fanklub je nabudený a pripravený, chci zakričať gól. Matej Ilenčík, 20-ročný rodák z Puchova, výborne stavaný, 188 cm vysoký obranca, však teraz bude svojmu tímu na ľade chýbať. V minulosti obliekal aj dres Dukly Trenčín a hral aj v mládežnických kategóriách vo Švédsku, kde nazbieral medzinárodné skúsenosti. Prenášal hru, ale už sa mu puk vrátil. Marková strela z prvej. Lempa udržal puk, ale nakoniec už Rejny útočné pásmo nie. Za bránkou. Dobrá práca hovorku. Ventele. Hovorka a Rejny korčujú za pukom. Šiška. Jeho prihrávka na Jacksona. Teraz je tu ideálne rozostavenie domácich. 45 sekúnd pred vypršaním trestu hostujúceho hráča. Lenže toto dobre prečítal, obdržal. Spoločne s hovorkom stihli vystriedať. Ventele zostal na ľadovej ploche aj Krempaský. Fairly. Mišiak. Šikovný chlapec. Naozaj na svoj mladý vek to s palicou vie Jackson. Opäť americký útočník. Veľká príležitosť, zakončoval Fairly, ale druhý gól nepridal. Pochvala pre Tomáša vo švrdu. Tak v samom závere presilovej hry si myslím, že to zahrali Novozámčania tak, ako sa to páčilo aj Gergejovi Majorošovi. Ale tá čereštička v podobe gólu neprišla. Matej Ilenčík už stojí na trestnej lavici. Dohaduje si so striedačkou, či sa zapojí do hry, alebo pôjde striedať a zapojil sa do hry. Petráš, Haluška. Haluška v súboji s Bulom a aj ďalšia dvojica. Je tam Richard Ondrušek pri Mantinelli.
ktorý nakoniec vybojoval ten puk a snažil sa nahrať Hrabčákovi, ktorý je napísaný ako obranca štvrtej formácie. Ligas. Urbán. Nepresné strely. Lempa. Jeho prihrávka bola vystihnutá a píska sa offside. Urban versus Šiška. Nové zámky môžu ísť dopredu. Štehuliak si hľadá priestor vpravo. Klempa vľavo spoločne so Šiškom. Štehuliak, Šiška. Ešte stále táto dvojica. A teraz môžu ísť dopredu hostia. Klempu, ale ten prechod nebol v rámci pravidiel. Píska sa offside. Presne v polovici prostrednej časti hry aj teda zápasu alebo riadneho hracieho času. Linie 30. minúta, len čo sa teda opäť vhodí do tabuli medzi Bárta a Hovor. Ešte Kurbatov bojuje pri mantinelli, Bár tomu pomohol. Urali. Haločko. Aj Marek Hovorka sa hnevá. Opäť sa pískal. Ovsa. Sme videli naskočiť na striedačku rodáka z Dubnice nad Váhom. 178 cm vysoký, najskúsenejší, alebo jeden z najskúsenejších hráčov Liptovského Mikuláša, ktorý v minulej sezóne obliekal dres poľského tímu Jastrzębie. Predtým si zahral aj za Jagrovo Kladno. Prihrávka, Šeliga z toho môže ťažiť, prišla strela a opäť závar, neprehľadná situácia pred bránkou. Bošvrda si musí dať pozor, ešte nebezpečenstvo trvá, Hatálová strela, trafila iba Kurbatova. Novým zámkom to teraz v útoku Kutí. Hatala. Krenpaský má plné ruky práce. Pomohol si nedovolene. Na zem poslal Vargu a preto po reklamnej prestávke uvidíme ďalšiu presilovku domáceho tímu. Na trestnú lavicu už odkorčuloval muž s najvyšším číslom na drese hosti Martin Krenpaský. V zápase napísaný ako 7. obranca. Tak tréneri môžu svojim zverencom rozdať aj pokyny ohľadom presilovky, respektíve oslabenia. 187 cm vysoký, 23-ročný obranca Martin Krenpaský. Teraz svoj tým oslabil, Tomáš Vošvrda sa vrátil do bránky.
krátkom výlete mimo nej. Martin Trenbaský v minulej sezóne v 34 zápasoch nazbieral skúsenosti aj vo švédskom týme Malung, kde si pripísal dve asistencie. Ale aj 16 trestných minút a teraz zbiera ďalšie. V drese litovského Mikuláša. Veľmi pekná individuálna práca Fairleyho, ktorý si teraz ešte niečo vysvetľuje s Tresovským. A okamžite tam sa prišiel do diskusie zapojiť aj Jackson, aj Barto. Toto by bol nerovný súboj dvoch rozdielných váhových kategórií, keby takému došlo. Nezovský v spoločnosti Uhríka už na ceste na hradskú arenu. Sekúnd majú ešte k dispozícii Novozámčania v početnej prevahe. 9 minút pred koncom druhej tretiny. Volendovo priťuknutie. Najprv Jacksonovi, potom Fairleymu. Jackson to vyskúšal individuálne. Pozvala sa vyrážačka Tomáša vo štvrdu a znova. Tentokrát nepresne. Volenda. Jackson, Vyšiak. Šikovne to myslel, ale dobre zasiahol Artur Salia, lotyšský reprezentant. Domáci golman chcel rýchlo rozohrať na Vyšiaka, ale to sa úplne nepodarilo. Hovorka s dobrou prácou v oslabení. Daly. Šiška, prišpendlený Vartinenom na mantinel. A ďalší tvrdý zákrok, tentokrát hovorku na Juraja Šišku. A ďalší tvrdý zákrok Venteleho na klemku. Diktáci sú medzi tým v plnom počte. Varga vyzdvihol puk. Jeho spoluhráči opäť nedokázali ani s ním využiť presilovú hru. Niekoľko oblúčikových vysokých prihrávok alebo vyhodení na jednu na druhú stranu. Alousek si tečoval tento puk, mohol preto pokračovať v hre. Ondrušek. Bol dobrý návrat Halušku. Tentokrát Haluškov backhand vystihol Ligas. Rabčák. Kalousek a tu sa črtá dobrá príležitosť pre Kalouska. Kalouskov backhand. A uvidíme trestné strieľanie a snáď nie zranenie domáceho brankára. Ešte strkanica. Dvaja hostujúci hráči zostávajú otrasení na zemi, rovnako tak ako golman domáci. Videli sme tam tvrdý náraz Adama Halušku na zadný mantinel, rovnako tak ako nepríjemnú konfrontáciu aj s konštrukciou bránky. Ešte raz sa na to pozrime a rozhodca signalizuje trestné strieľanie. Záverečné vysvetľovanie, ručne stručne, ešte raz Kalousek, bol atakovaný. Nikolas Ferény tam fauloval a to si s ním práve vysvetľoval jeden z hostujúcich hráčov.
Marek Hovorka. Hovorka nedokázal prekonať Christiana Engstranda. Veľký potlesk celého publika a obecenstva na zimnom štadióne v Nových Zámkoch. Do bránky sa vracia aj Tomáš Vošvrda. Pri tomto trestnom strieľaní mohli byť iba títo dvaja muži. Okrem rozhodcov, samozrejme na ľadovej ploche, iba dvaja aktéri a účastníci toho trestného strieľania, ktoré zostalo nevyužité. Vrátili pri rýchlom prechode Liptovského Mikuláša do útoku. Jackson a Mišiak si teraz splnili svoje povinnosti aj defenzívne. Rozhodca signalizoval zakázané uvoľnenie, nakoniec ho aj odpískal, predtým inkasoval nepríjemný puk. Teraz pochvála aj pre čiarového rozhodcu. Knižková prihrávka. Proti Knižkovi Hovorka. Čistý zákrok. Vargov. Puk dopredu pre Fairleyho. A Fairley sa už viackrát ocitol vo výmene názorov. Zatiaľ iba verbálnej. Viacerými hráčmi Liptovského Mikuláša. Len oni vedia, čo si tam stihnú povedať. Čo si vysvetliť, alebo ako sa podpichnúť. Balega. Vyhral vhadzovanie Kurály. Balega pri kuku. Už mu skrížil cestu Varga. A navyše zo zadu aj Kuru. Situáciu prihral dozadu Artusovi Saliovi a nakoniec prišiel aj tento zákrok Christiana Engstranda. Trošku nervozita na ľadovej ploche. Teraz tu vidíme konfrontáciu Saliu a Hatalu. Sledujeme, ako lotyšský obranca prikorčuloval pred bránku. A ako vzniklo v tej potíčke, alebo teda ako vznikla tá potíčka. V zábere sme videli na lavičke domácich aj Mareka Dubeca. Je tam spoločne s Gergejom Majorošom a Stanislavom Petríkom. Šiška v obrovskej príležitosti, Šiška! Nedokázal prekonať Tomáša Vošvrdu. Pri tom obrannom súboji prišiel Haluška o hokejku a preto teraz rýchlo odšprintoval na hradskú lavicu vystriedať. Na opačnej strane Kalousek, je tam s ním aj Kryška, Kalousek to zobral na seba. Petráš, proti nemu Klempa.
Čech. Ukázal si prikryť puk, ale potom už Engstrand. A Petráš. Strkanici s hráčom nových zámkov s Klempom. Obidvaja si myslím, že budú vylúčení. Samuel Petráš a aj Tomáš Klempa už sú na trestnej lavici. Samuel Petráš je známy svojim dôrazom, ktorý nešetril ani teraz. Tomáš Klempa však nepatrí medzi tých vyšších hokejistov, práve naopak. 170 cm vysoké pravé krídlo sa ocitlo v strkanici. O 17 cm vyšším rodákom z Bratislavy. Aj vekový rozdiel je tam markantný. Tomáš Klempa 84, 37-ročný hráč. Samuel Petráš o 11 rokov menej. Fairly. Zakončenie Jacksona opäť pokryl Tomáš Vošvrda. Opäť sa prebudil. Domáci fanklub. Domáci povzbudzujú svojich hráčov pri presilovke. 5-4. Čo okrem Petráša na trestnej lavici sedí aj Haluška. Holendap šikovne pomohol prejsť cez modrú čiaru Mišiak. Holenda. Ešte je puk živý. Obdržálek. Odvážne a úmne. Ešte je tam stále dostatok času pre domácich zaútočiť v početnej výhode. Marka. Není. Ešte je Julia. Hráči si puk vymenili. Šiška pred bránkou Kurbatov. Tam bolo veľmi málo miesta. Predsa len sa tam prihrávka vošla, ale zakončenie razantné neprišlo. V tejto chvíli je Haluška na ľadovej ploche. A tak sú oba týmy na ľade v petici. Vargovo nahodenie. Tam je prvý Lenči. Rejny. Zásah Mezovského do tváre Ondrušeka. Hokejkou tentokrát sa nepíska.
Ďalší dobrý zákrok domáceho golmana. Christian Engstrand v dnešnom zápase stále neinkasoval. Sa pozeráme na švédsku posilu. V minulej sezóne mali Nové Zámky takisto výborného golmana zo severu Európy. Hovorka vyzval do tohto šprintu Paločka, toho akoby zbúral muž, ktorý to má na drese Bull. Bentele dostal krutku prihrávku od hovoru. Martinen, posledná pol minútka prostrednej časti hry. Odpískala sa hra vysokou hokejkou. Alebo aspoň ju signalizovali obaja hlavní rozhodcovia. A vidíme, že teraz ešte s jedným diskutuje Petro Držálek. Tečovaná strela, Mišiak. A Jacksona. No ak má Mišiak za úlohu vybojovať puky pre americkú dvojicu Jackson Fairley, tak v doterajšom priebehu to skutočne túto svoju úlohu naplňa. Ale v tejto chvíli sa končí druhá tretina. Tá tretia sa opäť začne presilovkou. Že by ten verdikt nakoniec nebol. Tak necháme sa prekvapiť, možno sa to začne v rovnovážnom stave. V každom prípade sme v prostrednej časti hry videli jeden gól, a to hneď v úvodnej minúte v 21. strelil Fairley na stále platných 1-0. Minúty pred treťou tretinou sa opäť hlásime zo štadiona v Nových Zámkoch ako prvý. Prichádzajú na ľad hostujúci hokejisti Liptovského Mikuláša, ktorí prehrávajú a navyše ešte nedokázali streliť gól v dnešnom zápase. Prehrávajú teda s domácimi Novými Zámkami 0-1. Poďme sa pozrieť na najväčšie šance a aj gól, teda ktorý sme videli v 21. minúte. Takýmto spôsobom Jackson nahodil puk za bránku, Mišiaková prihrávka a Fairleyho strela zakončenie. Samozrejme, že šancie mali aj Liptáci. Takýmto spôsobom sa preštrikoval Paločko pred brankára domácich, ale nedokázal už backendovo zakončiť. Potom prišiel aj samostatný nájazd Mareka Hovorku po faule pred bránkou, ale úspešnejší bol opäť Christian Engstrand, ktorý do tejto chvíle neinkasoval. Tu máme ešte jednu šancu, ktorú si vybojoval domáci hráč Juraj Šiška, avšak aj ten stroskotal na súperovom brankárovi. Pred treťou tretinou je teda stav, ako ho vidíte v grafike. Tá sa začne o 30 sekúnd. Vysoký je počet vylúčených. V dnešnom zápase v prvej tretine sme videli po dva dvojminútové tresty na každej strane. Bull za podrazenie a potom Barto Kryška aj Haluška za seknutie. V druhej tretine opäť Christian Bull seknutie, Juraj Šiška krosček, takisto aj Nikola Svereny hákovanie za hostí, Matej Ilenčík faul kolenom, Martin Krempaský držanie proti hráča, Samuel Petráš seknutie a potom tam bol aj ten vzájomný súboj Samuela Petráša, Tomáša Klempu. To sú všetko tresty rozdané v dnešnom zápase. Samuel Petráš je ešte stále
s osobným trestom na trestnej lavici, aj keď stav na ľadovej ploche je vyrovnaný. Atala. Vendele. Nepresný puk do stredného pásma, ale obdržálek nakoniec ten puk získal. Vendele. Príležitosť pre hostí. Veľmi nevydarená strela. Ešte u Alega. Už nie. Už Mišia. Mišiak je tam sám, ale u mne doviezol puk do kúta. Šiška bol zablokovaný. Michalík. To nebol offside. Lempa. Michalík. Na Saliu. Ten na Walegu. Toto už offside bol. V tretej časti uplynula minúta a 17 sekúnd. Hacovanie uvidíme v strednom pásme. Ligas. Pošvrda. Števuliakov súboj s Uhríkom. Zapojil sa aj Krempaský. Ligas. Števuliak versus hostujúci obranca Mesovský. Ligas. Vilenčík. Urbán. Prihrávka na osko získá, tam nesadol dobre puk Kryškovi. Prvý vylúčený hráč dnešného zápasu, čo sa týka hostujúceho tímu. Knižka. Tele. A dvaja proti dvom. Ventele si postrážil priebojného domáceho útočníka Parta. Tá je prerušená po troch odohratých minútach tretej tretiny. Ale hlavný rozhodca teraz nedovolil novým zámkom vystriedať. A čo by nedovolil to jednému konkrétnemu hráčovi? A to bol muž, ktorý si sadá na trestnú lavicu. Urbatov. Opäť sa teda nebude hrať v rovnovážnom stave 5 proti 4 v prospech Liptovského Mikuláša. Martine. Obdržálek. To je Vartinen. Ondrušek šikovne individuálne pomedzi dvojicu hostujúcich hráčov. Ešte stále získava cenné sekundy, má dlhú hokejku. Ešte mu tam navyše prišiel pomôcť aj Austin Ferley.
Ale Paločko už na Hovorku. Hovorková jedovka. Švédsky golman v službách Nových Zámkov je stále 100%. Martinen už v strednom pásme. Paločko. Snahou, ale Liptáci sú stále v útočnom pásme. Teraz sa to zmení. Môže tu byť prečíslenie 2-1 v oslabení Nové Zámky. Jackson nedal. Americká spolupráca s Ferlym však ešte pokračovala. Spätná prihrávka Jacksona spoza bránky. Ferly zostal pred bránkoviskom aj v oslabení. A Liptovský Mikuláš takmer v presilovke inkasoval. Už prišla rýchla odpoveď Petra Obdržálka. Obdržálek servíruje Michalíkovi, toho príkladne zablokoval Šiška. 6 sekúnd zostáva do návratu vylúčeného domáceho hokejistu Jegor Kurbatov. Už stojí na trestnej boxe v tom vymedzenom priestore trestnej lavice, pripravený naskočiť do hry. Šiška versus Jurik. V minulom roku by nastupovali proti sebe na vhadzovaní v dresoch Nitry a Nových Zámkov. Jak si pohybom pýtal puk, ale toto prečítali hostia. Odpískaný offside. Reklamná prestávka. Dáva priestor pozrieť sa trošku na štatistiky tohto stretnutia. Zapísané sú strely po prvej aj po druhej tretine v oficiálnom zápise v pomere 4-11 a 6-11. To znamená, že po dvoch tretinách je pomer striel bol pred treťou tretinou 10-22 v prospech Liptákov, avšak tí nedokázali z týchto striel vyťažiť žiadny presný zásah. Naopak je to vysoká efektivita Nových Zámkov, ktoré z 10 striel dokázali jednu pretaviť v gól. Hádzovania takisto sú výrazne v prospech Liptovského Mikuláša. V prvej tretine ešte len 7-5 pre hostí, v druhej zase boli úspešnejší domáci. 14-6. Ďalší offside. Várko musel prenechať puk. Sledujeme centra tretej formácie. Martin Bárto, 22-ročný rodák z Martina. 182 cm vysoký center. Ktorý v minulej sezóne v Nových Zámkoch nepôsobil. Striedajú oba týmy, chce to využiť domáci celok Knižka, však bol tiesnený Ilenčíkom na útočnej modrej. Terenio prihrávka na ľavú stranu a bola z toho nepríjemná strela, ktorá narobila vo Švrdovi problémy. Ešte Fereni.
Merenio, krásna prihrávka pred bránku a tam backendové zakončenie. Diváci zatlieskali aj Samuelovi Hrabčákovi. Tak veľmi zaujímavo sa teraz puk poodrážal až ku Kalouskovi a napokon od Kalouska prišla aj koncovka, tá sa ešte gólom neskončila, ale následná dorážka už áno a preto v 48. minúte Liptáci zaznamenávajú svoj prvý gól v tomto stretnutí, ktorý aktuálne znamená vyrovnanie na 1-1. A tu sa ešte raz pozeráme, ako Adam Haluška mal obrovskú radosť z vyrovnávajúceho zásahu aj so všetkými svojimi spoluhráčmi. Pozrime sa na to ešte raz. Takými rôznymi tečmi puk preskackal až pred domáceho gólmana a potom menovaná dvojica Kalousek a Haluška a najmä teda druhý menovaný bol strojcom vyrovnania. Adam Haluška, 21-ročný odchovanec Liptovského Mikuláša, si dnes pripísal trestný zásah, ktorý je pre neho prvým v tejto sezóne, aj keď v predchádzajúcom zápase získal už jednu asistenciu. Jacksonová odpoveď. Adam Haluška už extraligové štadióny dobre pozná, v minulej sezóne v najvyššej súťaži odohral 37 duelov a môžeme spomenúť aj to, že striedavo nastupoval v najvyššej súťaži už aj v sezóne 2019-2020 a za Liptovský Mikuláš síce bez bodu, ale odohral 22 duelov, takže tretia sezóna Adama Halušku v najvyššej súťaži a jeho druhý presný zásah za tieto tri sezóny. Puk opustil hraciu plochu a tak sa vhádzovať bude pred hostujúcim brankárom, ale až po tom, čo sa všetci desiati korčuliari na ľade vymenia. Opäť sme si v detaile všimli domáceho útočníka Jacksona, ktorý posilnil domáci tým pred touto sezónou, rodák z Alamedy. 175 cm vysoký 24-ročný útočník. Absolvuje svoju prvú zastávku v Európe. V minulej sezóne hral nižšie zámorskej súťaže v AHL 5 zápasov a ďalších 15 zápasov v ECHL. Tento rodák z Kalifornie teda prišiel v Európe rovno do Nových Zámkov. Videli Hatalovú strelu a puk znova opustil hraciu plochu a znova teda sa bude vhadzovať po lavici brankára vo švrtu. Holenda.
tak. Toto bol offside. Šiška sa snažil dostať do útoku, ale prekorčuloval popredného Klempa. Zatiaľ sa naplňa to, čo sme videli v úvodných dueloch oboch tímov. Po dvoch tretinách Nové Zámky vyhrávali a v tretej Liptovský Mikuláš doťahuje. Aj keď teda proti Popradu sa mu až vyrovnať nepodarilo, teraz tento jeden gólik vyrovnať dokázali. Dva pre Vargu. Toto nie je zakázané uvoľnenie. Salia to tam čistí za bránkou. Jackson. Knižková strela zblokovaná. Urali. Pred bránkou súboj Varga a Salia. Opäť lotyšský reprezentant. Obdržálek. Hovorka. Páločko zakombinoval so Saliom, ale potom mu puk zobral Hatala. Balega. Stihol ešte späť prihrávku pred tým, ako vyobkrúšil bránku. Ešte stále sa domáci obrancovia snažili zastaviť Valegu. Ten nakoniec stihol nahrávať a potom prišla od modrej strela Filipa Mezovského. Hrá sa dlhší úsek bez prerušenia. A preto Nové Zámky striedajú počas hry. Je tu veľká príležitosť. A Michalík netrafil puk v čistej šanci. Števuliak tvrdo zastavený Vartinenom. Po súboji pri Mantinelli, v ktorom bol Juraj Jurík. Ten mimochodom nosí rovnaké číslo 51, ako aj v minulosti práve za domáci tím. Sa puk ocitol na domácej striedačke a tak je hra prerušená. A rovnako tak sa upravuje ľadová plocha počas tejto reklamnej prestávky. Na ľade zostáva v domácom drese druhá formácia. A rovnako tak aj na strane hostí. Po dnešnom stretnutí a dnešnom kole Typos Extraliga pokračuje hneď v útorok 28. septembra. Ale my sme ešte zvedaví, kto zvíťazí v tomto dueli druhého kola. Urban tečoval, tak Uhrík mohol pokračovať pre, ale už domáci. Zámky sa teraz nepresnou prihrávkou Patrika Števuliaka vyhnali z útočného pásma. Ten odkorčuloval na hrácku lavicu.
Mezovský a jeho rozohrávka, individuálna akcia po ľavej strane, Mezovský prvý pri puku, ale ten potom netrafil a fauloval. Fauloval norského obrancu Bula. Ďalší verdikt znie podrazenie. A tak uvidíme ďalšiu presilovú hru. Prospech domáci. Prihrávka napravo na Mišiaka. Mišiak pokrytý Ventelem. A dobrý obranný zákrok obdržálka, ktorý po vyhodení odkorčuloval strieda. Jackson prenechal Fairleymu. Stále prvá presilková formácia domácich. Našiel medzierku v bránke a pridáva druhý gól Nových Zámkov, takže Liptovský Mikuláš sa dlho netešil z toho vyrovnávajúceho gólu. Nové Zámky idú opäť do vedenia po 6 minútach v 54. minúte. Ešte raz sa pozrime na prihrávku, ktorú dostal Fairley a napokon dokázal prekonať Tomáša vo štvrdu po druhýkrát v stretnutí. Tak ako mali v prvom kole dvojgólového strelca Nové Zámky Juraja Šišku, tak je teraz hrdinom hráč s číslom 7, Austin Fairley. Rodák zo štátu Illinois, 173 cm vysoký, 27-ročný útočník. Posiela. Domáci po druhý krát do vedenia. Na rozdiel od Jacksona, pre Fairleyho toto nie je prvá zastávka v Európe. Strávil už 4 sezóny vo Švédsku, z toho dve v najvyššej súťaži SHL, hral za Luleå. V 52 zápasoch v súčte dvoch sezón si pripísal 17 gólov, čo nie je úplne výstavná produktivita, ale skúsenosti z kvalitnej ligy sú citeľné. Odpískaný offside, pred chvíľočkou to horelo pred hostujúcou bránkou. A už počujete skandovanie domáceho fanklubu na adresu hráča s číslom 7, ktorý prišiel do Nových Zámkov z Kansas City Mavericks. V minulej sezóne obliekal tento dres v súťaži ECHL. V 19 zápasoch si pripísal iba 3 asistencie. Neskoroval. V Nových Zámkoch má úplne iné úlohy. A takisto aj očakávam.
Rakúsky. Jeho nepresná strela. Šiška. Števuliáková strela. A rýchla rozohrávka. Brankára vo švrtku. Po súboji s Uhríkom prišiel tečovaný puk von z hracej plochy. Oba týmy striedajú. 5 minút 49 sekúnd zostáva do konca riadneho hracieho času a Nové Zámky cítia šancu na víťazstvo. Ale dá sa očakávať ešte nejaký tlak od Liptovského Mikuláša. Bola nepresná. Hokejky Paločka. Martinen. Prúdka prihrávka prenesenie na opačnú stranu. Pekný moment a potom následne škaredý. Faul na hostujúceho útočníka Petra Obdržálka. Lavicu si už odišiel sadnúť obranca Ligas. A vyzerá to tak, že trest zostáva na 2 minútach. Chvíľu sme sledovali Petra Obdržálka, či tam nebude krv, ale vyzerá to tak, že to bude 2-minútový trest pre domáceho obrancu. No a to ešte nahráva do kariet, pravda, že Toskému Mikulášu v snahe vyrovnať. Hovorka. Martinen. Tesne Martinen udržal pásmo. Rovnako aj tesne strieľal vedľa pravej žrtky domáceho golmana. Martinen okamžite vnikol do pásma. Hovorka. Rýchla prihrávka na Obdržálka. Paločko bol tiesnený. Je tam veľký dôraz Števuliaka. Nakoniec táto prihrávka prišla na Hovorku, ale bol to skacka výpuk. Martinen. Obdržálek. A dobrá práca Patrika Števuliaka. Pred niekoľkými minútami vynal spoluhráčov z útočného pásma nepresnou prihrávkou, ale teraz mu diváci zatlieskali za dobrú prácu v obrane. Ešte niečo viac ako pol minútky sa musia Nové Zámky brániť vo slabení. Ventele. Martinen. Michalík. Bol odzbrojený, ale s pomocou Hovorku ešte hostia udržali pásmo. Michalík opäť bojuje pri mantineli aj s Martinenom. Ale tu je Holenda. Hráč, ktorý si pripísal asistenciu na druhý Ferliho gól. A teraz sa píska. Fú, toto je velikánska chyba. 5 hráčov Nových Zámkov úplne jednoznačne. Veľká chyba tímová. Ligas je ešte stále na trestnej lavici, ale Nové Zámky mali na ľade 5 hráčov. Tak následne prichádza ďalší 2-minútový trest. To si príde odpíkať tento tímový. Ligas je pripravený o 2,5 sekundy naskočiť na ľadovú plochu, ale predsa len tam bude už tá výhoda tohto vhádzovania 5 proti 3. Na presnú lavicu si tímový trest odchádza odpikať Martin Bardo, ktorý už bol dnes na presnej lavici aj za vlastný faul. Ligas je na lane. Potom, čo si odpikal trest za hru so zdvihnutou hokejkou. Malega. Strela Saliu vedľa.
ďalší súboj pri mantineli, je tam Jurík, za domácich je tam obranca Roperejny. Nové zámky sa opäť oslobodzujú zásluhou posledne menovaného hráča. Salia. Jurík tečoval do pásma pre Balegu. Veľmi razantne išiel do tohto súboja znova Patrik Števulia, ktorý v záverečných minútach odvádza výbornú prácu pre svoj tým. A opäť je rozohrávka na Saliovi. Paločko. Urban. Hovorka. Hovorka vie perfektne vystreliť z prvej a teraz to znova ukázal, aj keď nenameril úplne presne. Obdržal to strelecký pokus zmienený a zda na dorážku. Ale k tej úplne prišlo. Paločkovi puk ušiel. Jeden proti jednému, dokonca dvaja proti jednému v oslabení. Ale to už Ondrušek si nestihol všimnúť, že Ferreni mu korčuloval do kombinácie. Ferreni získal puk. Ďalšie krušné chvíle pre Liptovský Mikuláš vo vlastnej presilovke. Ondrušková prihrávka Vartinenovi. Varto je na ľade, to znamená, že nové zámky ubránili obe oslabenia. A 87 sekúnd pred koncom vyhrávajú nad Liptovským Mikulášom 2-1. Bránky musia Liptáci rozohrávať túto akciu. Videli sme, že Tomáš Vošvrda sa už pýtal. Striedačky. Že kedy má opustiť bránku. A už sa tak aj stalo. Ale teraz je tu oddychový čas. Tréner Jančuška má čo povedať svojim zverencom. Zamyslený je aj Gergej Majoroš, ktorý si skontroloval svoje poznámky a teraz organizuje želanú hru svojho tímu v poslednej minúte riadneho hracieho času tohto stretnutia. Jedna minúta a 11 sekúnd. Nové zámky Liptovský Mikuláš 2-1. Po vhadzovaní sa odohralo iba 5 sekúnd a puk je opäť mimo hry. Domáci avizujú, že by si prijali vhadzovanie v strednom pásme, ale rozhodcovia rozhodli, že to bude v útočnom pásme Liptovského Mikuláša. Začala sa posledná minúta tretej tretiny. Liptovský Mikuláš hrá so šiestimi korčuliarmi, s brankárom Vošvrdom na hráčskej lavici. Tvrdý zákrok od Hatalu a je tu veľká príležitosť streliť poistku a aj sa to darí.
Je tu dokonaný hat-trick Austina Fairleyho, ktorý 22 sekúnd pred záverečnou sirénou, teraz to už azda môžeme povedať. Tomáš Vošvrda sa vracia do bránky a Nové Zámky strieľajú tretí gól. Jedno jediné meno v kolónke strelcov domáceho tímu, Austin Fairley. V minulej sezóne, spomínal som, hral za Kansas City Mavericks, rovnako tak za Kalamazoo Wings, ale bola to kombinovaná sezóna spolu aj so švédským angažmánom v Luleji, kde pôsobil aj predchádzajúcu sezónu. Hráč, ktorý doposiaľ nemal nejako výrazne vysoké produktívne sezóny, tu na Slovensku štartuje výborne. Navádzovaní Šiška a proti nemu Kamil Valega. Ešte tu prišla jedna strela a jeden vo Švrdov zásah. Tomáš Klempa bol autorom tejto strely. Nové Zámky podobne ako v prvom zápase sezóny dokázali súperovi streliť 3 góly. S veľkým rozdielom, že dnes tie 3 góly na víťazstvo stačia, pričom proti Michalovciam nestačili. Liptovský Mikuláš zostáva aj po druhom kole bez bodu. Dnes dokázal skórovať iba jeden jediný gól. Bolo to v tejto tretej tretine na vyrovnanie. Zásluhou Halušku na 1-1. Lenže potom prišli ešte ďalšie dva presné zásahy Austina Fairleyho. A tak je o 3 bodoch rozhodnuté. HC Mikron Nové Zámky bodujú poprvýkrát v aktuálnom ročníku, v aktuálnej sezóne. A určite sa už teraz tešia na útorkové kolo. Privítajú Banskú Bystricu. Špeciálne zaujímavý zápas. To bude pre útočníka prvej formácie Martina Mišiaka, ktorý sa v Banskej Bystrici narodil. Pozrime sa ešte raz na to, ako padali góly. Jackson takýmto spôsobom posielal puk na zadný mantinel a po spolupráci Mišiak Fairley padol otvárací gól. Následne Holenda neúspel so svojím samostatným nájazdom, so svojím trestným strieľaním. Takto Liptovský Mikuláš teda nedokázal vyrovnať. To sa mu podarilo až zásluhou Halušku v tretej tretine. Ako som spomínal, dlho sa Liptáci netešili. Pozrime sa ešte raz na to, ako padol ich zákrok v bezprostrednej blízkosti po Kalovskovej snahe dorážka Adama Halušku. Jeho druhý gól v extralige v jeho kariére. A tu už Holendová prihrávka na Austina Fairleyho, ktorým poslal Nové Zámky druhýkrát v zápase do vedenia. Zaujímavosťou je, že ani jeden gól Austina Fairleyho nepadol v rovnovážnom počte. Tu už sledujeme ten tretí hat-trickový. Prvý presný zásah Fairley strelil v presilovke, rovnako tak aj ten druhý. A tretí zase v tej powerplay Liptovského Mikuláša v hre 6-5. Takže Fairley sa ukázal ako šikovný zakončovateľ. A tu už je záverečná ďakovačka fanúšikov s hráčmi víťazného celku. Aby som skompletizoval informácie o budúcom kole týchto dvoch tímov, oba týmy sa predstavia doma. Nové Zámky teda tu o 18:00 privítajú Banskú Bystricu a Liptovský Mikuláš doma privíta HK Dukla Trenčín. Pri pohľade na strelcov vám dnes ďakujeme za pozornosť, prajeme pekný zvyšok nedele. Dovidenia a do počutia.